Pozdravujem vás, lesy, hory, pri odobierke na 100-krát. Zvú života ma prísne chóry, zve starosť tvrdú na postať. No i tam budem spomínať váš pokľud, až zas musím v boji. Včas sporu vaše rozhovory, vo smútku vašich spevcov roj. A balzam, keď zas budem chorý. Hej, máte i vy hrmavice, oblohou čierny žiaľov pás, no oblak vyplače sa vraz, zavzliká, vzlietne, ide ďalej. A po prestávke krátkej malej nad vami vychádzajúcej zory, tým krajšie zavronie lice. Mier privanie zas zhora, zdola, ihličkou každou perla krás, odvisne, jak by hviezdou bola. Kam kročíš, myseľ príjme jas a duša krídla od sokola. Z tej duše pozdravujem vás.